Tak vážení žiaci 8. ročníka, vítam vás na dnešnej hodine fyziky. Volám sa Vlasto Petráš a na dnešnej hodine budeme sa zaoberať upevňovaním učiva, ktoré sme spracovali na predušej hodine. Bola to práca, výkon elektrického prúdu a Joule-ov zákon. Tak skôr ako čo začneme s upevňovaním, najprv si musíme zopakovať, čo sme to robili na predušej hodine. Prvé, čo sme povedali na predušej hodine, že čo je práca elektrického prúdu, definovali sme ho takýmto jedným vzorcom. Povedali sme, že práca elektrického prúdu sa môže dostať na ten spôsob, že vynásobíme napätie elektrického prúdu na koncoch vodiča, cez ktorý pretiká. Intenzitu prúdu, ktorý pretiká cez vodič a čas, za ktorý ten prúd pretekal cez vodič. Naďalej, povedali sme, že výkon elektrického prúdu predstavuje rýchlosť vykonávania práce toho elektrického prúdu a môžeme ho určiť z takéhoto vzorca. Znamená, hovorí, že výkon sa rovná súčinu napätia na koncoch vodiča, cez ktorý preteká elektrický prúd a intenzity toho prúdu. Naďalej, sme povedali, že čo je spotrebovaná elektrická energia. Uviedli sme ju pomocou tohto vzorca, ktorý hovorí, že spotrebovanú elektrickú energiu na nejakom spotrebiči môžeme definovať ako ako súčin jeho výkonu a času, za ktorý bol zapojený. Aj nakoniec ešte v tomto opakovaní spomínali sme Joule-ov zákon, ktorý nám opisoval teplo, ktoré sa uvoľnilo tam na vodiči, keď cez neho pretekal elektrický prúd. A povedali sme, že teplo, ktoré sa uvoľní na vodiči, kým cez neho preteká elektrický prúd, rovná sa súčinu druhej mocnine intenzity prúdu, elektrického odporu toho vodiča a času, za ktorý prúd pretekal cez ten vodič. Toto je vzorec, ktorý nám je osožný pri výpočtoch, kde máme danú intenzitu elektrického prúdu. Medzi tým môže sa stať, že napríklad nám je dané namiesto intenzity prúdu napätie. Tak môžeme použiť aj tento vzorec pre vypočítovanie tohto tepla, ktoré sa uvoľní na vodiči, keď cez ním ho preteká elektrický prúd, kde nám U predstavuje napätie na koncoch toho vodiča. Dobre. No tak. A nech vidíme, aké sme príklady na dnes pripravili. Prvé príklady sú také teoretické na zaokrúhľovanie. A prvý príklad nám hovorí. Základná jednotka spotrebovanej elektrickej energie je čo? Watt, kilowatt alebo kilowatt hodina. Napovedali sme, že watt je jednotka výkonu. Kilowatt je taktiež jednotka výkonu, ktorá je 1000-krát väčšia od vatu. A potom sme povedali, že kilowatt hodina je jednotka spotrebovanej elektrickej energie, tak zaokrúhlime pod C. Ďalšia úloha. Vraví, množstvo tepla, ktoré sa uvoľní na vodiči, cez ktorý preteká elektrický prúd, určuje Ohmov zákon, Joule-ov zákon alebo Coulombov zákon. Čo sme povedali, ktorý zákon určuje množstvo tepla, ktoré sa uvoľní na vodiči. Ohmov zákon sme povedali, že to predstavuje vzťah medzi tromi fyzickými veličinami. Intenzitou prúdu, napätia a odporu na vodiči. Joule-ov zákon sme povedali, že predstavuje množstvo tepla, ktoré sa uvoľní na vodiči, cez ktorý preteká elektrický prúd, tak pod B je nám správna odpoveď. A čo nám opísal Coulombov zákon? Sa pamätáte? Povedali sme, že Coulombov zákon nám opisuje intenzitu elektrickej síly alebo elektrostatickej síly, ktorá sa zjavuje medzi zelektrizovanými časticami. To je dobre zopakovať, lebo istotne sa môže zjaviť
nějaká otázka tam na záverečnej skúške ohľadom aj tohto zákonu. Dobre, tretia úloha vraví, na ktorom rezistore sa uvoľní najviac tepla. Tak takto máme, znamená tri rezistore alebo odporníky, ktoré sú medzi sebou na nejaký spôsob poviazané. Aká je toto väzba? Môže byť alebo sériová, alebo paralelná. Ktorá je toto väzba? Keďže stoja takto jeden za druhým, táto väzba rezistorov sa nazýva sériová. Takže máme sériovú väzbu rezistorov a čo je jej hlavná charakteristika, čo bolo povedané na hodine? Bolo povedané, že pri tejto väzbe to, čo je spoločné pre všetky rezistory, je to, že prechádza cez nich prechádza prúd s rovnakou intenzitou. Takže aby sme určili množstvo tepla, ktoré sa uvoľní na týchto rezistoroch, budeme používať tento Joule-ov zákon, v ktorom sa zjavuje intenzita prúdu. Dobre, a čo nám teraz tento zákon hovorí? Množstvo tepla, ktoré sa nám uvoľní na nejakom rezistore, keď cez neho preteká elektrický prúd, priamo úmerný je s odporom. Znamená, čím sa odpor zväčšuje, tým pádom sa nám zväčšuje aj množstvo tepla, ktoré sa uvoľní na tom rezistore. Tak čím je väčší odpor, väčšie je aj množstvo tepla, ktoré sa uvoľní. Tak ktorý z týchto troch má najväčší odpor? A najväčší odpor má tento rezistor, tak to nám znamená, že aj na ňom sa uvoľní najviac tepla, keď cez nich preteká elektrický prúd. Tak odpoveď je nám pod C, R3, lebo má najväčší odpor. Dobre. Podobný príklad je aj štvrtý, vraví, na ktorom rezistore sa uvoľní najviac tepla, ale teraz máme inakšiu väzbu odporníkov, vlastne rezistorov. Toto je aká väzba? Správna odpoveď je, že je toto paralelná väzba. Znamená, rezistory stoja jeden vedľa druhého. Na rozdiel od predošlej väzby, v tejto väzbe nepretieka rovnaký elektrický prúd cez tieto tri rezistory, ale čo je spoločné? Spoločný je pád napätia na koncoch týchto rezistorov. Znamená, napätie na koncoch týchto rezistorov je rovnaké v všetkých troch prípadoch. Takže v tomto prípade budeme používať Joule-ov zákon, ktorý je vyjadrený prostredníctvom elektrického napätia. Ale čo nám teraz hovorí tento vzorec? Tento sa rozlišuje od toho prvého, podľa toho, kde sa nachádza R. Tam sme mali priamú úmernosť medzi množstvom tepla a odporom a vidíme, že v tomto prípade máme nepriamú úmernosť. Čo to znamená? Keď sa R zväčšuje, tak sa nám Q zmenšuje na nepriamú úmernosť. Keď sa nám R zmenšuje, toto sa zväčšuje. Znamená nepriama úmernosť. Tak, na ktorom z týchto troch sa potom uvoľní najviac tepla. Pa uvoľní sa najviac tepla na tom rezistore, kde je najmenší odpor. Znamená, čím je R menšie, toto bude väčšie. Tak ktorý z týchto má najmenší odpor? Vidíme, že je to R1. Tak v tomto prípade najviac tepla sa nám uvoľní na odporníku, čiže rezistore R1. Dobre, s týmto by sme zakončili túto prvú časť, kde sme mali tieto teoretické príklady. A teraz sa budeme zaoberať výpočtovými úlohami. A prvá taká vraví, koľko vynáša výkon elektrického spotrebiča, cez ktorý preteká elektrický prúd intenzity 0,5 A, keď je na ňom elektrické napätie 220 V. Koľko prác vykoná elektrický prúd v tom spotrebiči za 5 sekúnd? A príklady robím na ten spôsob, že najprv si vypíšeme údaje, ktoré sú nám dané v texte, tak ideme postupne. Najprv nám je tu dané, čo vraví, koľko vynáša výkon elektrického spotrebiča, cez ktorý preteká elektrický prúd intenzity 0,5 A. Znamená, prvý údaj nám je táto intenzita prúdu 0,5 A.
keď je na ňom elektrické napätie 220 V, znamená U, 220 V, a vraví, koľko prácu vykoná elektrický prúd v tom spotrebiči za 5 sekúnd. Znamená, máme ešte nejaký čas, 5 sekúnd to zapíšeme. A čo sa nám hľadá v príklade, toto je dvojitý príklad, lebo máme dve úlohy. Vraví, koľko vynáša výkon elektrického spotrebiča, znamená, hľadáme P. A ešte vraví, koľko prácu vykoná elektrický prúd v tom spotrebiči, tak ešte máme určiť aj prácu elektrického prúdu. Tak ideme najprv určiť výkon. Až sa pamätáme, povedali sme, výkon elektrického prúdu určíme na ten spôsob, že vynásobíme napätie na koncu vodiča a intenzitu prúdu cez ten vodič, ktorý a intenzitu prúdu, ktorý preteká cez ten vodič. Ukrať I. Tak do tohto vzorca potom povsúvame číselné hodnoty. Tak 220 V krát 0,5 A volt aj amper nám dáva watt, sme povedali tam na predušnej hodine. Aj teraz jednoducho vynásobíme tieto dve čísla a dostávame, že výkon tohto elektrického spotrebiča je 110 W. To je prvá časť príkladu. Vraví, v druhej časti príkladu treba nám určiť prácu elektrického prúdu, keď pretecháte z tento spotrebič. Tam sme povedali aj na počiatku tejto hodiny, že prácu elektrického prúdu vo vodiči alebo v spotrebiči určíme na ten spôsob, že vynásobíme napätie na koncoch vodiča alebo na koncoch toho spotrebiča. Intenzitu prúdu, ktorý preteká cez ten spotrebič alebo vodič a čas, za ktorý ten prúd pretekal. Dobre. A teraz do tohto vzorca povsúvame tieto údaje, ktoré tu máme dané. Tak A sa rovná 220 V krát 0,5 A aj krát 5 sekúnd. Tam na predušlej hodine povedali sme, že volt, amper a sekunda spoločne dávajú joule. Je tak. Keď vynásobíme tieto číselné hodnoty, dostaneme nejakých 550 čoho? Joulov. Aj to nám je výsledok aj tejto druhej časti príkladu. To bol taký jednoduchší príklad, kde ste mali len povsúvať číselné hodnoty, ktoré ste tu vypísali z boku. Ďalší príklad musí byť trošku zložitejší, nie? Vraví, koľko vynáša mesačný účet pre spotrebovanú elektrickú energiu platne elektrického sporáka výkonu 1000 W, ak je denne zapojená 0,75 hodín. Cena kWh vynáša 4 dináre. No tak, znovu si vypíšeme najprv to, čo na nám je dané v texte. Tak mraví túto prvý údaj, ktorý máme daný, je 1000 W. Máme nejaký sporák s výkonom 1000 W. Vlastne jeho tá platňa, na ktorej si niečo varievame, znamená je 1000 W. Vraví, že je zapojená 0,75 hodín. Znamená, to je nejakých koľko? 3 štvrte hodiny, znamená nejakých 45 minút. Dobre. 0,75 hodín robí denne. A teraz vraví čo? Mesačný účet. Znamená, treba nám vypočítať, treba nám tu povedať, že toto nám je, koľko denne robí tá platňa elektrického sporáka a koľko robí mesačne, dostaneme na ten spôsob, keď túto číselnú hodnotu pre jeden deň vynásobíme s číslom, koľko jeden mesiac má dní. Tak zoberieme si, že mesiac má 30 dní, tak koľko robí mesačne, dostaneme, koľko času robí mesačne, dostaneme, keď toto vynásobíme s 30. Tak to je tento vzorec. A teraz, tuto musíme mať aj nejakú súvislosť medzi dinárom a kilovatom. Tu označíme s nejakou konštantou C a povieme, že ona vynáša 4 dináre po kilovate. Znamená, táto konštanta C
nám dáva súvislosť medzi dinárami a kilowatt hodinami. Dobre. Aj čo máme znamená určiť? Vraví, máme určiť spotrebovanú energiu E. Povedali sme, že spotrebovaná energia sa dostáva na ten spôsob, že vynásobíme spotrebovaná energia nejakého elektrického spotrebiča dostáva sa na ten spôsob, že vynásobíme jeho výkon s časom, ktorý bol on zapojený. Znamená, toto TEM predstavuje tento mesiac. Znamená, koľko mesačne bol zapojený ten sporák. Tuto som dal hviezdičku. Prečo? Hviezdičku som dal preto, aby som vám označil, že najprv vyjadríme hodnotu spotrebovanej energie v kilowatt hodinách a potom ju premeníme do dináru. No dobre. Tak do tohto vzorca teraz pre spotrebovanú elektrickú energiu namiesto tohto TM vsunieme, ako ju môžeme vyjadriť pomocou dní. Znamená, namiesto tohto TM píšeme toto. Tak sa to rovná P krát 30 krát TD. No aj teraz nakoniec ešte povsúvame tieto hodnoty, ktoré sú nám dané. Znamená, výkon je 1000 W, to vsunieme sem, aj TD nám vynáša 0,75 sekúnd. Takto vsunieme teraz do tohto vzorca 1000 W krát týchto 30 aj krát 0,75. Keď tieto číselné hodnoty vynásobíme, dostaneme nejakých... Tuto nám preskočilo jeden krok. Najprv na malo istotu a potom to, ale dobre, nevadí. Toto keď vynásobíme, dostaneme 22 500 watt-hodín. Dobre. Medzi tým, tuto máme súvislosť medzi dinárom a kilowatt-hodinou. Znamená, toto musíme premeniť do kilowatt-hodín. Jedna kilowatt-hodina má koľko watt-hodín? A 1000. Znamená, nech vás to tam pripomína, to kilo označuje 1000, je tak? Ale... Ja že ako hovorím, vždy sa pamätajte, koľko má napríklad 1 km metrov, toľko má isto aj taký istý vzťah medzi druhými jednotkami, kilowatt hodinou a watt hodinou medzi, neviem, medzi všetkými veličinami. Môžete si tú podobnosť použiť ako pomoc. Dobre, takže toto nám je potom koľko kilowatt hodín, to je potom 22,5 kilowatt hodin. Znamená, mali sme to podeliť z 1000, lebo 1 kWh má 1000 Wh. Dobre. A teraz túto hodnotu pre spotrebovanú elektrickú energiu ešte vynásobíme s touto konštantou C, ktorá predstavuje súvislosť dinára a kWh. Tak týchto 22,5 kWh vynásobíme 4 dináre po kilowate. Tuto sa nám môžu teraz pekne pokrátiť tieto kWh a kWh. A aby sme dostali, koľko máme mesačne zaplatiť pre prácu elektrického sporáka, ešte nemáme vynásobiť týchto 22,5 krát 4 dináre a dostávame, že mesačne pre tento elektrický sporák máme zaplatiť 90 dinárov. Keď takto, keď to zobrieme, až robí každý deň nejakých 45 minút, 30 dní do mesiaca, tak môžeme povedať, že elektrická energia je taká príliš lacný energent. Dobre. Ďalší príklad. Vraví, zhrievač, ktorého odpor vynáša 15 ohmov, pripojený je na napätie intenzity 220 V. Aké množstvo tepla sa uvoľní na zhrievači za pol hodiny? Znovu si najprv vypíšeme údaje, znamená prvé tam máme 15 ohmov, znamená to nám je odpor. Máme napätie 220 V. A vraví, aké množstvo tepla sa uvoľní za pol hodiny. Znamená, T nám je 0,5 hodín. A máme určiť, vraví, množstvo tepla, takže hľadáme Q. Tak,
Dobre. Znamená, aby sme určili to množstvo tepla, ktoré sa uvoľní na zrievači, ktorý zákon použijeme. Povedali sme tam Joule zákon, lebo on nám určuje, koľko tepla sa uvoľní na spotrebič. Ešte toto áno. Toto by sme mali premeniť si do sekúnd. Až 1 hodina má 3600 sekúnd, tak pol hodiny má pol od toho, to je potom 1800 sekúnd. Tak? Takže použijeme Joule-ov zákon, ale v tej forme, kde máme napätie vo vzorci, lebo vidíme, že tuto sa nám spomína napätie, takže osožnejšie nám je použiť tento vzorec. Dobre, tak tuto máme len teraz povsúvať tieto hodnoty do tohto vzorca. To ju urobíme. Znamená 220 V do zátvorky a na druhú, lebo tu máme na druhú, že je napätie, lomené 15 ohmov a ešte krát 1800 sekúnd. Toto keď dáme na druhú, to nám vynáša nejakých 48400 V na druhú, lomené 15, a teraz sme ohm vyjadrili ako volt cez ampér, a ešte potom krát týchto 1800 sekúnd. Tuto môžeme teraz pokrátiť tento volt, aj tento volt tu, aj tento ampér nám potom vyskočí hore. Aj máme čo ďalej? Máme 48400 watt ampérov, watt, volt, volt ampérov, pardon, lomené 15 krát 1800 sekúnd. Toto keď podelíme z 15 a vynásobíme z 1800, dostávame 5 808 000 joule, watt krát ampér, znovu je watt. Volt krát ampér krát sekunda nám je joule. Dobre. Toto môžeme ešte premeniť do väčšej fyzickej jednotky a to je kilojoule. Toto je koľko kilojoulov? Je to 5808 kilojoulov a môžeme ešte do väčšej a to je megajoule. To je 5,8 megajoulov. Dobre, toto bol taký jednoduchší príklad, len trebalo nám vsunúť do tohto vzorca pre džúlovo teplo. A posledný príklad pre dnešnú hodinu sa taktiež ťahuje na džúlovo teplo a vraví takto. Cez rezistor s neznámym elektrickým odporom preteká elektrický prúd intenzity 10 ampérov. Množstvo tepla, ktoré sa uvoľní na rezistore, za 15 minút vynáša 2 megajúly. Koľko vynáša elektrický odpor vodiča? Na znovu vypisujeme údaje. Najprv máme intenzita prúdu, že vynáša 10 ampérov. Potom hovorí, že máme nejaký čas 15 minút. A vraví, že máme množstvo tepla, ktoré sa uvoľní za tých 15 minút, že je 2 megajúly. Tak sa rovná 2 megajúly. A vraví, máme určiť čo? Máme určiť elektrický odpor na tom rezistore, cez ktorý preteká elektrický prúd, takže hľadáme elektrický odpor. Tak tuto znovu použijeme Joule-ov zákon, aby sme určili odpor na rezistore, ale teraz použijeme Joule-ov zákon v tomto tvare, kde sa nám spomína intenzita elektrického prúdu. Takže teraz tuto máme známe množstvo tepla, takže z tohto vzorca nám treba na nejaký spôsob vyjadriť R. Tak čomu sa rovná R z tohto vzorca? Znamená všetko toto, čo sa nám nachádza vedľa R, ako keby sme prehodili na druhú stranu rovnosti a ohľadom, že sa to tu násobí z R, keď ho prehodíme z tejto druhej strany, bude sa deliť s týmto Q. Tak R sa rovná čomu? Vlastne toto ešte tu, zabudol som povedať. Týchto 15 minút nám treba premeniť do sekúnd. Ak jedna minúta má 60 sekúnd, tak 15 krát 60 je 900 sekúnd. A toto množstvo tepla v megajúlach nám treba premeniť do džúlov, je to potom koľko megajúlov? Je to 2 milióny džúlov. No dobre, teraz ideme toto vyjadriť. Takže R sa rovná čomu? R sa rovná Q lomené I na druhú krát T. Tu máme vzorec,
No a len potom povsúvame tieto číselné hodnoty, ktoré tu sme si vyťahli z textu. Tak 2 milióny džúlov lomené do zátvorky 10 ampérov na druhu krát 900 sekúnd. V ďalšom kroku napríklad môžeme džúl vyjadriť pomocou tých veličín, ktoré sme tam spomínali na hodine. Znamená, 1 džúl sa rovnalo voltu krát ampér krát sekúnd. Toto 10 ampérov, keď dáme na druhu, to je 100 ampérov na druhu krát 900 sekúnd. Toto sa nám výborne môžu pokrátiť tieto sekundy, aj tento ampér, aj ampér. A zostáva nám 2 milióny voltov lomené 900 tisíc ampérov. Volt lomené ampér, to nám je ohm. A ešte keď podelíme tieto dve číselné hodnoty, dostávame, že elektrický odpor vynáša 22,2 ohmy. Tuto je chyba. Tuto by nám malo písať R a nie Q. Takže zanedbajte malú chybu. Tu znamená, má písať R a nie Q. Znamená, elektrický odpor vynáša 22,2 ohmy. Dobre. Týmto by sme vyčerpali všetky úlohy, ktoré sme pripravili na dnešný deň, ale teraz, aby sme videli, koľko ste vy toto rozumeli, samozrejme, treba, aby sme dali domácu. Tak, domáca úloha bude 34., 37., 38. príklad na strane 47 v zbierke, ktorú používate vo fyziky. Tak to by bolo všetko, čo sme pripravili na dnešnú hodinu a po nasledovnú hodinu zostaňte zdraví. Dovidenia.